Mrazík. Pre mnohých postava z milovanej rozprávky, ktorá prináša zimu a pomáha dobrým. Ale každá rozprávka má aj svoju temnú stránku. V dávnych ruských legendách je Mrazík mocným duchom zimy, ktorý nemilosrdne trestá tých, ktorí ho neúctievajú. Dnes vás zoberiem na cestu hlbokým lesom, do mrazivých nocí, kde jeho prítomnosť stále ožíva. No predtým, než video začne, chcel by som ťa poprosiť o odber na tento kanál. Veľmi ma to motivuje k ďalšej tvorbe. Ďakujem a poďme na video. Legenda o Mrazíkovi pochádza zo starých slovanských tradícií. Podľa mýtov bol Mrazík duchom zimy a chladu, ktorý strážil hranice medzi svetom živých a mŕtvych. Zimu považovali za čas, keď mŕtvi mohli prekročiť tento svet, a Mrazík bol tým, ktorý ich držal na úzde. Jeho úlohou nebolo len priniesť zimu, ale aj trestať. Tí, ktorí sa nevedeli pripraviť na zimu, alebo ho urazili, boli odsúdení na smrť v snehu. Starí dedinčania rozprávali príbehy o ľuďoch, ktorí sa v zime stratili v lese. Tí, ktorí sa odvážili do jeho ríše bez rešpektu, boli nájdení stuhnutí v podivných pózach, ako by ich mrazivé ruky sami upravili. Hovorí sa o rodine, ktorá odmietla obetovať jedlo na počesť Mrazíka. Nasledujúcu noc ich chalupu zasiahla taká prudká búrka, že ráno zostali len zničené múry a stopy, ktoré sa stratili v snehu. Keď prišli kresťanské tradície, Mrazík bol zmenený na postavu starého muža, ktorý pomáha deťom a prináša darčeky. Ale jeho pôvodné príbehy nikdy celkom nezmizli. V tradičných ruských rozprávkach často testoval ľudí a trestal tých, ktorí nepreukázali pokoru. Aj dnes sa v Rusku rozprávajú príbehy o stretnutiach s Mrazíkom. Hovorí sa o vodičoch, ktorí videli v búrke vysokú postavu v dlhom plášti, alebo o turistoch, ktorí našli v lese podivné zamrznuté stopy. Jedna žena tvrdila, že videla starého muža, ktorý ju varoval pred prichádzajúcou búrkou. Keď sa otočila, zmizol. Mnohí folkloristi tvrdia, že Mrazík je len zosobnením strachu zo zimy a smrti, ale jeho príbehy majú nečakanú silu. Ľudia na vidieku stále dodržiavajú staré rituály, aby si zabezpečili jeho priazeň. Čo však naozaj znamenajú tieto príbehy? Sú to varovania pred nemilosrdnou prírodou, alebo dôkaz, že niečo starobilé stále prebýva v tieňoch lesa? Či už veríte v Mrazíka ako ducha zimy, alebo len v rozprávkovú postavu, jeho príbehy nás nutia zamyslieť sa nad silou prírody a našou vlastnou krehkosťou. Ak by ste sa stratili v lese počas zimnej búrky, uvideli by ste jeho stopy? Dajte mi vedieť v komentároch a dovtedy dobrú noc.